Priatelia, v rámci nášho gala večera Dracula Fight Night 7 ideme ďalej a ideme ďalej zápasom Tutura versus Bokov. Dlho sme čakali na to, kto bude súperom Juraja Tuturu. Bude to v zápase Muay Thai do 77 kg, malé MMA rukavice, teda to isté, čo sme videli aj v zápase Talafousa. Ten odišiel ako porazený. Ja som teď byl pozdravit v šatnách Vlado Moravčíka, popřát mu štěstí a právě Talafousa byl hodně zklamaný. Nevím, jestli z výsledku, jako, že by s ním nesouhlasil, ale spíš asi ze svého výkonu. Rozhodně mu nebylo do řeči, ale to se prostě stává, emoce v tom jsou a tak to prostě je, ale my se budeme věnovat dalšímu zápasu. Juraj Tutura, Vít Vokoun. Teď slyšíme nástupovku a za chvíli přivítáme právě Víta Vokouna z Plzně. Tady ho vidíme. V roce 33 let, 180 cm, 8 výher, 4 prohry, 1 remíza, trenér Lukáš Šimek přijal velkou výzvu proti Jurajovi Tuturovi, který je podstatně zkušenější bojovník. Je to tak, jako já jsem to vzpomínal už předtím, ten Juraj Tutura už teraz je pojem na slovenské scéně, ale tu zapozeráme na Víta Vokouna, 33-ročný Vít Vokoun bol finalistom Pyramídy souboje titánů v Plzni, kde ho porazil Bernard Plavec, představil se tiež vo finále UFC Fight, no ale dnes ho čaká velká výzva. Juraj Tutura a jeho bilancia 26 zápasov, 24 výhier. To hovorí za seba. Z 24 výhier 7 dokázal končit KO a pouze 2 prohry. Svěřené s Lukáše Ruse za Hanumanugim Holohovec. To sú ale statistiky, na ktoré sa určite nepozerá tento muž. Ten si pôjde za víťazstvom bez ohľadu na to, kto je proti nemu. Skúsenosti má. Uvidíme, nakoľko tam bude aj tá zručnosť a sila a presnosť v úderoch. Presne tak. Víte, Vokouna pomalinku vítáme v kleci, jak si řekl, ten si určitě půjde za vítězstvím bez ohledu na zkušenosti, protože půlka výhry je hlava a do klece musíš jít vždycky s tím, že jdeš vyhrát, bez ohledu na to, proti komu jdeš. Já jsem povedal, že Juraj Tutura je v našej scéně známý, pre tých, pre kterých známý nie je, tak pozrite si jeho medailo. Juraj Tutura. Takže nachádzame sa v zámockej záhrade v Lohovci. Toto miesto mám vlastne veľmi rád. Chodím sem s obsom, chodím sem meditovať, chodím sem strečovať, čítať knihy. A nachádzam tu taký kľud, je to naozaj kľudné miesto a mám to tu rád. OK, tak dneska je pondelok. Dáme si ľahký tréning na nejaké techniky, nácviky, nejaké mechy. A môžeme začať. Začínam vždy klasickou rozcvičkou, potom nejaký stretching dynamický a potom to začne. Pripravujem sa vlastne stále, trénujem skoro každý deň, okrem teda cez víkendy si dávam voľno a trénujem buď v Hanumane tu v Lohovci, v Hanumane v Bratislave, alebo chodím do ofi k Igorovi Danišovi na tréningy, čiže myslím, že nejaký progres tam bude určite, cítim sa výborne a dám do toho všetko, makám stále. Medzi moje najsilnejšie zbranie by som zaradil, teda myslím si, že mám dobré oko, ľahšie kopy, klinče a dobré nastavenie mysle. Koľkokrát som aj kľudný pred zápasmi, sa mi stáva, že nemám ani stres, lebo neviem, či to je z meditácie alebo z čoho, ale stáva sa mi to veľakrát, že nastupujem a som úplne, že kľudný. Tvrde vlastne taká moja životná cesta, hlavne thajský box teda. Nasmerovalo ma to proste na cestu, ktorou si idem, na tú cestu bojovníka a držím sa tej cesty. Sem chodím vlastne rozvíjať
skôr tú mentálnu stránku, ktorá je v tom športovom výkone podľa mňa mnohokrát aj dôležitejšia ako tá fyzická stránka. A čerpám tú energiu z prírody, koľkokrát sa vyzujem, chodím tu na boso. Tak sem chodím pred tréningom, trošku si ukloním myšlienky, ľúbim si dať kávu, vypočujem si tú hudbu a idem spokojný na tréning. Moja prezývka je Bigfoot a mnohí ste sa ma pýtali, že ako som k tejto prezývke prišiel, tak vymyslel mi ju tréner Lukáš Rus, keď som mal 12 rokov, čo som prišiel prvýkrát na tréning a on sa proste pozerá, že ty máš aké veľké nohy a proste stal som sa vtedy Bigfoot. Mi to tak ostalo doteraz. OK, takže to, že sa mi zmenil super, mi vôbec nevadí, pretože pripravený som na všetko a dúfam, že bude pripravený aj super a ideme do toho. Z Hlohovca pricestoval do Zvolena Juraj Bigfoot Tutura. Veľká noha. Je práve nastoupit do oktagonu proti svému soupeři Vítu Vokounovi. Juraj Tutura sa na Dracula Fight Night už predstavil dvakrát. Porazil Martina Kňažeka. Porazil Pepu Talafousa, ktorého sme videli v predošlom zápase. Pred Dracula Fight Night 5 o ňom Vlado Piperek povedal, že je to najlepšia 77-čka po Vladovi Moravčíkovi. A to už je taký prívlastok, ktorý nedostane hocikto. Juraj to potvrdil aj v zápase s Talafousom. Ako som už hovoril, ak ste ho nevideli, treba si ho pozrieť. Bola to reklama na thajský box. A pripravený Juraj Tutura sa nám predstaví aj dnes v rámci gala večera Dracula Fight Night 7. Teším sa na ten zápas a uvidíme Víta Vokouna, jak se popasuje právě s touhletou kvalitou červeném rohu s Jurajem Tuturou. Protože být dvojka pro Moravčíkovi rozhodně není vůbec špatný. To je neskutečná bilancia. 26 zápasů, 24 výhier, iba dvě porážky, to je... Hovorí to samo za seba. Tak vidíme. Autorská práva. Jinak opět Muay Thai, 77 kg, 3 kola po 3 minutách, malé rukavice. Juraj Tutura je v klietke spoločné s Vítom Vokounom. 7. zápas dnešného večera. Poďme si porovnať týchto dvoch borcov. Starší Vít Vokoun, skúsenejší Juraj Tutura. Výškovo rovnako vo váhovej kategórii 77 kg. Dámy a páni, toto je ďalší zápas v DFN 7 s podtitulom Nastal čas. Nastal čas na skvelé Muay Thai v kategórii do 77 kg, 3x3 minúty, malé MMA rukavice. Poďme si spoločne predstaviť oboch borcov. Najprv Modrý roh. 33 rokov, 180 cm. 13 zápasov, z toho 8 výhier a len 4 porážky, 1 remíza. Za Jakša Gym Plzeň pod vedením trenéra Lukáša Šimeka. Vít Vokoun! V červenom rohu, 22 rokov, 180 cm, v DFN zatiaľ skôr je 2-0. Celkovo 26 zápasov, 24 víťazstiev, 107 KO a len dve porážky. Za Hanuman Jin Mhlohovec, pod vedením trenéra Lukáša Rusa, Juraj Bigfoot Tutura! Vašim rozhodcom v ringu bude Tomáš Tkáč. Páni, ideme zápas pod plnými tajskými pravidlami, 3x3 minúty. Počúvajte moje inštrukcie, podajte si ruky, môžete zdrhov. V rámci Dracula Fight Night veľmi dôležitý zápas aj preto, pretože Juraj Tutura si už buduje nejakú tú svoju identitu. Ako som povedal, porazil Martina Kňažeka, porazil Talafousa. Toto by znamenalo tretiu dôležitú výhru, čo mu ale chce rozhodne prekaziť Vít Vokoun. Dobře. Odtrhl Talafouse low kickem na zadní nohu.
Low kick na přední nohu a Okun vrací. Ako vidíte vpravo dole, DFN sa predstaví aj doma v Banskej Bystrici 22. októbra. Aj tento zápas podaní Juraja Tuturu môže byť takou pozvánkou. Prosto vyplývý dvokou. Kasi se těžko vrátí do zápasu, ale perfektně načasovaný trefený high kick. Ukázkový high kick Juraja Tuturu. A máme po zápase. Bitku ukončil v prvom kole. Pozor, vidíme tady trošku kolaps bojovníka, to bude v pořádku. Tak myslím si, že je tu možno, že aj výkon večera. Wow, presne trapený high kick, po ktorom sa Vít Vokoun ešte stále nepostavil na vlastné nohy. To by Vokounovi úplně stejně jako v amatérském zápase ten úder doběhl a víceméně jako zpětně ho to vyplo, ale perfektná práce právě tohohle borce, který se teď raduje. Počet výhier zaokrúhlený. A rýsuje se nám zajímavý příběh. Juraj Tutura a Alex Fernandez, který se představil právě proti Dalafousovi, by mohl být další zápas. Možno práve na DFN osmičke, teraz sa Big Boot oprávnené teší. Veľmi presná rana. Wow, tak toto pôjde do highlightov celého večera DFN 7. Tam to vypadá na možný zranění práve čelisti, pretože opravdu ten úder on neviděl, Vokoun. Tady to přesně vidíme, ten sedl nártem do čelisti Víta Vokouna. Já si myslím, jestli tam není nějaký zranění čelisti nebo něco podobného. Přesně tak, Vít Vokoun prostě ten úder neviděl. Tak to byla rana jako z kanóna. Bigfoot Tutura v jeho plné parádě. A Vít Vokoun stále není úplně v pořádku. Si trošku, až se Vít Vokoun dá do pořádku, zatím je v péči zdravotníků. Ako toto je naozaj nepríjemný pohľad, ale aj to je súčasť bojových športov. Presne tak, presne tak. Vokoun stále v péči lékařů, vypadá to, že nebude schopen asi se postavit. My tu máme Víta Vokouna naozaj asi 2 metry od nás, ale vidíme, že už komunikuje, už to aspoň tak, tam to tak. Vnímanie už je. Tak, Vít Vokoun je na vlastních a na to se kouká konečně dobře, ale vyslužil si potlesk od celého zvolenského zimného štadiona a i uznaně od Juraja Tuturu. Prostě tohle to se stává, Juraj Tutura to trefil perfektně, přečetl Víta Vokouna a ten prostě high kick neviděl a sežral ho s plnou parádou a máme tady možná výkon večera, Juraj Tutura vítězí KO v prvním kole. Dámy a páni, myslím, že víťaz tohto duelu je jasný a stáva sa ním červený roh. Juraj Bigfoot Tutura. Fantastické KO high kickom. Juraj, o tebe sa šepká, že po Vladovi Moravčíkovi si najlepšia 77 v našich končinách v tajskom boxe. DFN 8, 22.10. Dámy a páni, 22. októbra bude ďalší turnaj DFN. Prišiel za mnou Vlado Piperek a po tvojom víťazstve mi teraz povedal, že či by si nechcel ísť o titul. Chcel, čakám na to. Ja nie som matchmaker,
ale len sprostredkovateľ tejto informácie. Takže ak ideš do toho teraz teda pred zrakmi všetkých divákov, dámy a páni, všetkých vás srdečne pozývam, aj vás doma pri televíznych obrazovkách, pri všetkých obrazovkách na octagon.tv, ktorý nás práve sledujete. Tento človek pôjde v našej organizácii DFN 8 22. oktobra o titul v 77. Juraj Bigfoot Tutura.